Čaute, dneska ideme hrať nejakú takúto hru. Čaute, toto som ja, ešte som toto nikdy nehral, ale máme sa tu strieľať. Čaute, toto som ja, sakra, už ma tu niekto strieľa. Nevadí, no tak čaute, tak dneska ideme hrať teda túto hru. Zapadol som rovno sem. Mám málo HPčok. Nice. Hodili sme im tam túto bombu. Sakra. No, postavili sme si tú stenu. Nehádže bombu. Musím si tu postaviť stenu. OK. Nice, vyhrali sme. Pretože som predtým chvíľku nerozprával, sústredil som sa. OK, teraz už viem, že ako sa to hraje. Nice, jeden by mal byť mŕtvý, či? Zabijem tohto, nice. Obidva sú mŕtvi. Nubaci. OK, ideme teraz zabiť tohto typka. Dáme sem toto. Omylom som si trošku to. Nice, ubrali sme mu. Toto si položíme sem. Stále sú oni dvaja. Aj my sme dvaja. Ne, zabil ma. Typek je na to sám. Kamo umiera. Ne, my to prehrajeme. Mŕtvi. Prehrali sme, toto sme prehrali. Hej, nevadí. Ideme ich zabiť zas. Ne, vypadol som z mapy, ja som nubák. Nevadí, títo nubaci žal, či nejaký, prečo môj tento ne? No, konečne hraje, oživil ma. Pekne. Ne. Ale nice, vyhrali sme, som zabudol. Pardon. Toto si hneď položím stenu. Ne, omylom som si to... Postavíme si tú bariéru. Mám to tu pekne rozostávané. Oh, nice. Vyhrali sme. Typek to zachránil. OK. Spravíme si túto stenu. Nice. Pekne. Prečo mám až dve tie bomby? A som to dostal z toho lucky bloku. Nice. Toto dáme sem. Aby po mne nemohli strieľať. Nice. Postavíme si tu ďalšiu stenu. Nice. Zabili sme ich. Toto je typek, môj kamoš. Som hral a ja som túto vec. No. Viem, že Sixon je 2025.
ale ani neviem prečo ho mám. Ale proste vtedy, keď som si ho kúpil už dávno a chcel som hrať. A chcel som si ho teraz potom dať. A chcel som si ho potom teraz dať, pardon. Ale no, tak som si ho dal, ale vedel som, že Sixon je 2025 a nie 2026. A tak som si ho dal. A vyzerá môj skin dobré, na toho Six7 celkom ne. Ale už som ho mal kúpeného, tak prečo sa nedá. OK, vrátime sa k hre. Nice, dali sme tam bombu. A toto som dal nejakú bariéru, neviem. Tam sme dali bombu a mi to tam vybuchlo. Nice, sú obidvaja mŕtvi. Pekne. Zobereme si teraz toto tu, bariéru. Tak. Sakra, mi to ubere. Nice. Zabili sme ich. Pekne. Keby som mal... Keby sa toto dal dať nejaký emote, mal by som Elko, tak dám Elko, ako vždy robím Rivals. Tak. Dám tam bombu. Haha, ubral som mu Nubakovi. Tam sa schováva. Nice. Zase obidvaja mŕtvi. Musíme ich rýchlo poraziť. Tak. No, už sú mŕtvi. Nestihujem nič moc. Tak. Ne, ja som chcel urobiť tento trik, že si tam dám dierku a budem strieľať. Nevadí, nestriel som. Sa volá, že v Hobro, ten so mnou bol. Takom divné meno. Si niečo vieme kúpiť. Aha. Ukáž, ako si to vieme kliknúť. Už to asi mám equipnuté. Aha, toto teraz mám, že? No, OK. No, tak. Pre toto video by to zatiaľ bolo všetko. No, tak čaute. Spravíme z tohto potom aj druhú časť. Tak čaute, ahoj.